Ahoj, dnes mám v poháriku výborný biely rum z Austrálie, značky SBS Origin. Tento rum na sebe nesie nápis Australia KLK, no a tieto tri písmena sú skratkou destilérie, ktorá ho vyrobila. Volá sa Killik. Je to maličká kraftová destiléria, ktorá pôvodne robila iba pivo, ale nedávno presedlala už aj na rum. Podľa mňa tento rum dokonale búra akékoľvek predsudky, ktoré niekto môže mať voči bielym rumom. Je totiž krásne ovocný, chutný, aj napriek tomu, že neobsahuje žiadny cukor, tak je krásne nasládlý a veľmi dobre sa pije. Vo vôni je tento rum krásne ovocný, sú tam také zvláštne jahodové tóny, ktoré som necítil ešte v žiadnom inom rume. Možno by som až dokonca povedal, že tam cítim taký smotanovo-jahodový jogurt v chuti. Je opäť krémový, sladučký. Je tam cítiť, že je nevyzretý, áno, ale nemyslím to v zlom. Skôr to tomu rumu dodáva takú mladistvú živosť, intenzitu. Ale naozaj ten chuťový profil tohto rumu je podľa mňa že skvelý. A každému, kto by možno že mal nejaké pochybnosti voči bielym rumom, odporúčam toto ochutnať. Pre viac takýchto tipov mi nezabudni hodiť follow.